Mali sme zo pár tréningov hádzanárskych, na ktorých sme prebrali všetko, čo sme prebrať mohli. Veľa sme sa venovali hlavne tomu hernému systému, čo sa týka kolektívnej hry, lebo ako vieme o tom, že toho času nebolo veľa, ale snažili sme sa čo najefektívnejšie využiť ten čas. No a dneska po rannom tréningu sme už cítili, že sme prakticky prešli všetko a sme pripravení a ten tým, ja cítim, že je ready a už sa tešíme na zápas. Na to, že sme začali, mali sme jeden týždeň, teraz tieto 3 dni a už ideme do ostrého zápasu, ale takto to proste v nároďákoch býva a snažili sme sa s tým maximálne vyrovnať, takže ja si myslím, že je to OK všetko a sme pripravení. Ten tým je mladý, perspektívny do budúcna, takže tam je obrovský chtíč pracovať, obrovský chtíč oblieť si ten národný dres, takže to je pre nás veľmi ako také super pre toho trénera, keď sa pozriem na ten tým a ten tým je absolútne 100% koncentrovaný a všetko to, čo si hovoríme, minimálne vyskúšajú, bavia sa o tom. Je to také dynamické v tom tíme, takže je to veľmi dobrá indícia do práce pre budúcnosť a z hľadiska toho dlhodobého cieľa. No, aby sme tie základné veci, čo sme si povedali o Ukrajine, tak tie musíme samozrejme dodržať. Disciplína na ihrisku bude veľmi dôležitá a musíme sa sústrediť hlavne na seba. Je to o tom, že čo my predvedieme na ihrisku, od toho bude záležať ten výsledok.